Vítajte pri našom prvom videu, pri ktorom sa budeme navzájom zoznamovať. Takže určite vás zaujíma to, ako sa voláme. Takže ja som Paťo. Ja som Kamil. No a ja som Martin. Vy sa pýtate, čo budeme natáčať. Takže to budú rôzne let's play. Rôzne vlogy a challenge. Takže natáčať budeme aj hlavne videá, v ktorých budete v statusoch hlasovať, keď si vás získame ako fanúšikov. Takže v ostatných alebo ďalších videách sa nebudeme volať menami, ale budeme sa volať rôznymi prezývkami. Takže ja som Langy. Ja som Zavi. A ja som Kamilius. Langy a Zavi sú prezývky od priezvisk. Takže náš tým sa skladá zo 6 členov. Takže máme tam, tak keď si spomínam, máme tam 2 programátorov, jedného kameramana, ktorý nás teraz nakrúca, 3 blogery, to sme my a to je všetko. Takže pri tomto krátkom zoznamovacom videu to bolo asi všetko. Takže nájdete nás aj na facebookovej stránke Crazy Amateurs. Takže keď máte na nás viac otázok, pretože nás v tejto chvíli fakt nič nenapadlo iné, a keď máte na nás viac otázok, radi vám na ne zodpovieme dole v komente. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a prípadne odber. Takže z tohto videa to bolo všetko a lúči sa s vami Crazy Amateurs. Čaute. Čaute.